Ja chcem ísť MMA. Ja by som chcel ísť so Zuzanovačkou. Piehotná najlepšie. Prečo samozvaný? Lebo samozvaný je podľa mňa úplne že nádherné slovo, keď je niekto samozvaný. Nemusíš čakať na to, kým teba niekto nejako nazve. Ani na našom podcaste nebol triezvy. Keď som došiel, tak už len takto bolo vo fľaši Jägera. Nech mi skočí na kopot, vieš, a ja že... Hľadal som svoju snúbenicu. Mi napísal správu, že čo sa stane na dozvukoch, ostane na dozvukoch. Som chcel niekoho tak šialenejšieho. A nie je nič rané asi. Ajaja. A podľa mňa to vôbec nie je zlý nápad, že to by malo vytlak podľa mňa ako Malo. Proste to sú ľudia, ktorí teraz hýbu Ešte väčšia kuťka. Hýbu svetom. Ozaj, kuťka. No, ty. Konečne to niekto spomenul. No. Kuťka nebol v žiadnom podcaste. A my sme tu boli s tým Samom Pavlickým, čo sme Ale tu strašne spomínali. myslím, že si skamenel si. Lebo čakám, čo príde. Kuťka, no, si A Samo bol vtedy prvý, čo tak prezradil niečo o tom behind the scenes toho kuťku, jak on funguje a čo je zač, aký je. Lebo on s ním chodil na tie do hotelov a takto, že on s ním trávil dní On bol sám. na dovolenke s ním reálne, že, OK. že je fakt pravda, že vstane a napil sa, áno, vstal a napil sa vodky. No. Že on, že reálne, veľa ľudí si myslí, že on je taký, že to iba hrá, vieš, na tú kameru, ale potom on povedal, že reálne je alkoholik. Áno. Asi je. Ja akože nie som toto, aby som niekoho súdil, alebo čo, ale tak napríklad ani na našom podcaste nebol triezvy. Takže... Si to cítil? A jak si ho tam dostali, alebo čo O proste? 11. sme nahrávali. O 11 v noci? Nie. To už by spal niekde. A keď som došiel, tak už len takto bolo vo fľaši Jägera. Bez randy. Takže to bola celkom halus. A bol to zážitok, nie? No možno aj také stránky. Či iba taký najebaný rozhovor to bol, či? Kámo, s ním je ťažko robiť rozhovor. Hej. S ním je ťažko. Však prvú polhodinu alebo 3/4 sme mu dávali proste normálne otázky, chceli sme niečo z neho vyťahnuť a odpovede boli stále tie isté. Také vieš, príjemné. Nech mi skočí na kokot, vieš, a ja že... Kámo, po polhodine jeho manažer povedal, že počujem Peter, ale mohol by si aj normálne odpovedať. A potom ďalšia odpoveď bola, áno, bol som na Stužkovej, chcel som tam No, kurovať 12. konečne povedal niečo, že bol na Stužkovej a že bude to nejaké story, že ale žiadno som nevykúroval. A ja, že... Ja som to videl. Taký zhovorčivý typ. Bože, a to máte vlastne podcast, že Jovinčko, Michal, Totka, ty? Ne, Alebo jak to mám iba ja s Myšom. Aha, tak. On mal taký život predtým s Patrikom Toporom, oni odvyslali nejakých pár častí a potom zistili, že potrebujú asi každý nejak venovať tomu svojmu a Myšo chcel ten akože podcast akože zachrániť alebo že nechať, aby šlapal, tak ma oslovil, že či s ním je pojem Super, do Patrika. dosť nice. A ja, že fajn, že však je to zabehnuté, že prečo nie a keď má niekto skúsenosti, tak je to vieš hneď iné. Ešte nie ako my dvaja. Vítaj. Lebo my to máme tak, že máme v piči podcast, vieš. Nie, ale mne sa to tu ľúbi. A jak to hodnotíš zatiaľ ten rozhovor? Fakt, akože fakt je to príjemné. Hej. Že aby som tu ostal pokojne. Pokojne aj 5 minút ešte. Ja by si myslel parkovania chalani, tak pokecajte. Takže máme ešte 5 minút lístok na parkovanie. Lebo ten kuťka, on je vlastne taký, skoro mi príde, že teraz je toho prezidenta. Veľa ľudí to hejtuje, ale on je podľa mňa teraz na tých sociálnych sieťach asi Slovák, Čech nie, ale Slovák, taký najviac vyšvinutý celkovo na sociálnych sieťach. Tak on hlavne je Je to tak, podľa strašne mňa, proste určite. iný než ostatní, lebo proste si ľudia si myslia, Je že keď iný? chlastáš, no takže ťa odsúdia a tak, ale on to využil práve, že podľa mňa to. A to je podľa mňa aj kameň úrazu toho Možno aj celého to, zároveň, asi vieš, že ľudia to vnímajú, že koľko komentárov nám dojde pod rílka, keď z toho robíme, že z akého dôvodu my, kvázi inteligentní ľudia, robíme rozhovor s takýmto človekom, vieš. Jaký však on je inteligentný. A to je... A on že vraj je reálne inteligentný, či Ne. nie? Nemyslím, akože ja nechcem na niekoho Áno. hovoriť, ale tak akože Ježišmária, pozrime sa na spôsob vyjadrovania, na to, že ako funguje a tak ďalej a to sú ukazovatele, ktoré proste nepustia. Lebo jeho veľa žien odsudzuje z tej stránky, že vraj on naozaj dehonestuje kvázi niektoré ženy aj A tými že vraj vecami, čo robí. kúruje na tom priváte z toho. Napríklad moja frajerka, Chodím na priváty. a to vám povedal, či to je pravda s tými privátmi, alebo to si Áno. Ale však tam to je. prečo by to nebolo pravda? Ja tomu fakt verím. Tak to ti ja teraz môžeš chodiť na priváty. A on to má on má normálne napočítané číslo, že koľko žien vykuroval. On to tam hovoril v podcaste, ja neviem, že nejakých 25 alebo koľko. Tak to hlavne ja sa za chvíľku budem chytať. Tak by som povedal viac. No akože ja som tiež čakal, že Ja som to čakal bude viac. väčšia kobra, hej. Ale išiel takto na to, no. Takže, a potom od polovice podcastu že nejako chytil, že dával aj nejaké také odpovede, ale vieš, to je presne na tom to, že on v podstate nie je zaujímavý, pokiaľ nerobí to, čo robil prvú polovicu podcastu. A to je na tom to najhoršie, vieš. Že už potom, čo sa ho budeš pýtať, vieš. Tak tú prvú polovicu na Hero a... Áno, presne. A zarobíš. On tam hovoril, to si môžete vypočuť, že on chodil na priváty a on si nahrával na telefón Som počul zvuky, niekde, áno, že? on to dával na Hero Ale zablokovali mu. Zablokovali mu to, no.
Že on to nové iba zvuky? Hej, iba zvuky. Čo tam mal Hej. On tam určite vzdychal najviac. No jasné. Fantázia. Ale napríklad moja frajerka to bere tak, aj Denis Juriček, neviem, či ho poznáš, to má spolužiak tiež. Počkaj, áno. Závidím mu. Ja mám na ňom follow, áno. Vlastne, to je môj kamoš a preto to hovorím, že lebo jeho frajerka s mojou sú presne tie baby, čo nadávajú na toho kuťku. My dva sme takí, že s ktorými srandu občas. On že čo to je otras, čo to môžeme dosledovať, vieš? Že ženy majú úplný switch. Ja sa nečudujem, akože ja to tiež niekedy dokážem pozerať. Ale vieš, keby bola žena, ktorá je v pozícii kutku, len hovorí na mužov, tak by to bolo pre nich, akože pre ne funny, vieš, že by akože sa na to smiali. Nina Janová je tiež taká, že my muži napríklad niekedy to nechápeme. Ja, že nemá rada mužov? Akože nie, že babi, jak to berú Ninu Janovú oproti chalanom. Je tam podľa mňa tiež taký svit. Akože ja nepoznám Ninu Janovú, ty ju poznáš. Ja tak poznám. Akože boli ste s Československou. Boli sme spolu raz postil. 5 rokov má frajer. To, že s niekým nebávaš, neznamená, že ho poznám. Ale neníkaš. Všetká úcta. A čo tá Československá má talent? Aké to bolo? Alebo čo si tam vlastne robil? Lebo ja som videl, že vy ste tam nejak robili tie rozhovory? Alebo... Áno, my sme mali že backstage videjka. Že mali sme tráviť nejaký čas backstage s tými súťažiacimi alebo ja neviem, s porodcami a tak ďalej, že keď na to bol čas a mali sme robiť nejaký content z toho, akože na podporu talentu, že kým sa to dá von, tak pôjdu von nejaké veci, že samozrejme, že dáva to logiku. A mňa oslovila tá Jojka a ja som chcel nejakého parťáka do toho, že nebudem to robiť sám, lebo však jak sa sám budeš točiť, vieš, aj jedno s druhým. A chcel som ženu, aby to bolo niečo zaujímavejšie a nikto iný mi zo scény nepripadal vhodný na toto, iba Nina. Ale tak ona je nikto taká mi neodpísal okrem Niny. A ešte Petra Hasarová, ale ona bola vtedy na východe, takže som chcel niekoho takého šialenejšieho, vieš, že s kým sa bude dať točiť. Takže Nina pripadla. A v tom talente to jak prebieha? Reálne tie súťažiaci sú takí, že tam nie je nič rané asi, že to je proste... Toto si ma prekvapil, to som fakt nečakal. Čo je hrané? No, ináč počkaj, môžeš to povedať vôbec? Nepodpisoval si ako som... Ty som nepodpisoval. OK, tak hovor. Budem voliť veľmi diplomatické odpovede, z ktorých sa bude dať zobrať asi to, čo chcem tým povedať. Je, že hrané to nie je, akože úplne, ale... Tak všetko je staged, vieš, proste jednoducho nemôžeš takú obrovskú produkciu nechať plynúť, to sa nedá. Proste, že musí to mať nejaké tie proste pravidlá sféry a tak blablabla. Takže to áno, aj keď mňa veľakrát akože prekvapilo, že niektoré scény, ktoré pôsobia v telke akože prirodzene, že sa to tak stalo, sú akoby naviackrát robené, aby akože to bol ideál. Okay. Takže toto je asi vec, ale to je podľa mňa pri každom. Ale čo tam bolo? Akože ty vystupujúci nemohol, to není hrané, to normálne. To nie. Ale akože takto. Porodcovia napríklad? Akože by niečo prosím hovoril. Nie, tam reakcie sú podľa mňa autentické. Akože reakcie sú tam autentické, to je všetko v pohode, ale akože s tým rozdielom, že oni vedia, že aspoň ten produkčný tím, ja už neviem, či to vedia aj porodcovia, ale produkčný tím vie, kto je dobrý, kto je trošku akože mimo. Dopredu vedia. Že oni sa sami volajú potom niektorých tí, čo boli. O toho sú tie castingy. Aby tak to... ja som si všimol, že tých lepších, tých fakt, čo napríklad dobre zaspievajú, tak ich sa aj viacej otázok pýtajú na začiatku. Tak lebo sú normálne. Áno. A keď sa došiel Kuľka, čo sa odpýtajú. Už mi to išlo, už mi to bolo. Čo sa stane, keď ho zvolia za prezidenta reálne? Nezvolia. Slovensko sa možno pohne konečne dopredu. Ale Chcel by si do Final Challenge? Chcem ísť. Dúfam, že sa mi to podarí tento rok. Tento rok už? Prišla ti už aká, akože, na stôl? Nie. Podľa mňa reálne, keby si ty oslovil, tak proste není problém. Nie, ale akože, dajme tomu, že som mal taký teraz veľmi, veľmi spontánny pokec s človekom, ktorý tam má na starosti aj dohadzovanie zápasov. A Tilavek. S rytmusom. Ja chcem ísť s Vemolom. Zatýlkom na káve. Počuj môj, ale keď to nevieš, to nevieš. A dajme tomu, že sme to dali do roviny, že chcem, že on to nejakým spôsobom posunie ďalej a uvidí sa, že koho mi tam akože nájde. Však vy dvaja. Ja by som išiel, ale ja proti tebe však by si vás zabil. Tuto sme kamaráti. Nie, ako toto je fakt, že on sa ma presne pýtal, že a s kým by si chcel ísť? A ja, že tak kámo, že... Vedel si s všetkým? Tak s kým go? Ja by som chcel ísť so Zuzanovačkou. MMA fight. Dávaj sa mi pozor, ona je ostrá. A toto je ďalšia vec, že ja chcem ísť MMA.
Ja nechcem MMA? ísť box, ja chcem ísť MMA, ale on mi povedal takú celkom akože rozumnú vec, že pozri sa, že niekde tam, akože keď začneš, tak sa už skôr dostaneš podľa mňa do zápasu MMA, čiže môjim takým cieľom v tomto je mať ten jeden MMA zápas, tie boxerské budem brať akože zábava, halus, A to Clash nechceš? No tak ja by som si asi do Clashu. Clash of the Stars? Lebo to je... To je väčšie, reálne, je to väčšie. Je to aj väčšie, ale tam je iba MMA, lebo toto je Fight Night vlastne box. Áno, je čisto box. A ja seba vnímam v tomto, že som komplexnejší, akože len sa skoncentrovať na tie ruky. Ty si mohol ísť s Datlom, by si mu ukázal. Takže... Ale Datel toto, však on sype, ne? Sype exekúciu má. Dáme sa na pozor. Rozputujeme beef teraz. No akože tak, presne. Ja by som si, keď sa ma pýtal, že s kým by som chcel ísť, tak som povedal, že So Zrebným. Kúpila mám, aké napadajú? Samozrejmný? OK. Napadá ťa niekto s kým? Nechám rozhodnúť ľud. Ale povedz, musel ťa ľudia, napadnúť, píšte do komentárov, s kým. Dobre, počkaj, najprv ti niečo poviem, hej. No. Kebyže si mám teda akože rozhodnúť, alebo že kebyže má prísť niekto, s kým mám ísť do zápasu, tak buď to by to mal byť človek, ktorý mi je extrémne nesympatický, aby mi nebolo ľúto akože mu rozjebať ten škaredý ksich, to vieš, že... Nie, on je zlatý. Reálne za chvíľku toto tam bude tento kuťka v kletke. Takže to je ad jeden, že to by musel byť niekto, kto mi je extrémne nesympatický. Tak počkaj, nechaj dohovoriť. Dobre, ja viem, ale najväčší problém je v tom, že všetci ľudia, ktorých som si ja zažil povedal, že sú mi nesympatickí, sú reálne ľudia, ktorých by mi bolo ľúto byť, chápeš? Napríklad mne je nesympatický Jeseter. Už to spomínam niekoľkokrát. To som už počul, ale neviem. Choď za deťmi, on má mikrofón, má takú ríšavú bradu a choď za deťmi. A to není ten Frosterik? To za to by som ho najebal. Áno, a Jesetera, to mi je nesympatické. Ja som videl nejaký taký kontent, že sleduješ Jesetera. Áno, to je ono. 100 € som schoval hrať. Áno. Niečo také, to som videl, ale to takže nemám. máš niekoho vyhľadnutého. Nemám. Ale to nepoviem. Stop. Zaujímajú ťa zábery, ako je napríklad tento. Raz za mnou dobehol chalan a sa ma pýta, že where you from? A ja som mu chcel povedať, vieš, že uhádni. Tak som povedal, že guess. A on že yes, guess, very nice country. Vieš, a to proste oni ťa majú piči. Oni chceli iba proste si ho naviazať nejaký kontakt a potom proste... Potom nezabudni dať follow na naše Hero. Počúvaj, brachu, kebyže mám, poviem ti. Nemám vyhliadnutého. Akože, povedz mi mena a ja ti budem hovoriť, išiel by som, nešiel by som. Rytmus. Ale tak... Poďme sa baviť o reálnej rovine. Frosterik. Tak išiel by som, ale tiež by mi ho bolo ľúto byť. Ale keby si videli iba jeho videá, tak on tak pôsobí na videách ako... Ja hodou okolností som nezazdielal na storku jeho video s divou tvorkyňou, čo mal. A to bolo v rámci ako srandy? To bolo akože, to som preto tam nedal ani komentár, že zoberte si z toho, čo chcete. Áno, myslím si, že každý si zobral, čo mal. A dokonca mi napísal na to, že toto nie. Ďakujem. Ale... Nie, že toto nie. Ani som na neodpísal, že čo mám povedať. Daj nejaké ďalšie meno. Ten Zrebný mi ma zaujímal. Išiel by som. Ale ráno by išiel. No víš, to sú dva adepty. A mne sa to aj celkom hodí. A s Jovinečkom by si išiel? Ozaj. Fú. Ale to ste kamoši, nie? Však by ste pohodli. Akože ja by som necharakterizoval náš vzťah akože kamarátsky, že sme kamaráti, ale tak párkrát sme sa videli, stretli a mne hlavne Filip akože taký sympatický, že akože on je fakt v pohode chala, že bolo by to divné asi, že by som... Ale zase aj s Maťom som sa už niekoľkokrát stretol aj tak ďalej, ale zase nemáme taký vzťah, že neviem čo, že s ním by som to bral akože veľmi športovo. Že veľmi športovo. Tak je to šport aj tak. S flexingom, keby si išiel, zaujímavá tá taktika čisto, vieš, ako by si mal. Akože na tých tlačovkách? Na tých tlačovkách a tak? Začne do takej témy, ktorá ťa baví. Áno. Si to vycítili, čo? No, počúvajte. Keď sme sa bavili o titulkách, ty kokos a o Egypte, tak... Ale či si taký zachováme Ferovú Rominu, buď ticho, Ferová Romina. No tak tú taktiku chceme počuť. Na Flexkinga taktiku asi by som išiel normálne klasickým môjim inteligentným humorom. Proste, takže teba som spoznal cez TikTok, videl som tvoje videá a proste ty robíš videá reálne o zaujímavostiach, napríklad aj, že how to get bigger penis, vieš. Ja som vyhľadával sama reálne. Pre teba to urobím. Si robil to video? Nie. Ale urobím to. Zaujímavosti o penise si robil. Áno. To som hľadal. Aj o penise, o vagíne, o všetkom. Prísam, že som to hľadal. No a... Prísam. Ne pre seba. Že proste dokážeš to spraviť takou zábavnou formou, ako aby to zabavilo proste aj že dospelých, čo ma celkom zaujalo. Že jak vymýšľaš tie nápady, alebo tak, že
z komentárov, že čo ľudia napíšu, že by chceli vidieť, alebo to som párkrát spravil, že som akože pozrel do komentárov, hlavne zo začiatku to bolo také, že chcel som sa keby prispôsobiť tomu trhu, že čo chcete, to vám dám, aby to bolo zaujímavé. A potom som od toho nejako opustil, že začal som si svoje veci, lebo tak ľudia mi, vieš, dávajú také návrhy, či ti ja dám, že o čom by ste chceli ďalšie videjko, a oni mi napíšu, že o Manchester United, vieš, alebo že o Tatrovke, proste mňa zaujíma jedna vec a chcem o tom, vieš, zaujímavosti. Ale ja som videl zaujímavosti o hovne, ne? Aj o hovne som robil, áno. Tak to bolo z komentáru, nie? Áno. Oho mne bolo z komentáru, to máš pravdu. Aj o ceruske, aj o jahode. Ale vidíš, že proste úplná blbosť, ale dokázal si to spraviť zaujímavé. Dá sa. Ja som sa ťa presne pýtal, moderátorské skills. Ja som sa ťa pýtal tú blbosť na tieto tvoje videá. No. To bolo čisto o tom tými titulkami, čo som sa ťa pýtal. Aha. Či si robíš sám, alebo si ich robíš áno, pamätám si tú otázku. No, tak tu priebal otázku. Ja som si vravil, že už väčší kokotí, dobrá som si sa nemohol pýtať. Ďalšia otázka bola, či pôjdeš k nám do podcastu, to už si neodpovedal radšej, to som sa napísal. Čo sa týka podcastov, hovoril, že bol v nejakom strašnom štúdiu zlom, že ťa zavolal nejaký chalan, čo bol úplne že random do podcastu. Že to bolo najhoršia tá skúsenosť. Hej, on mi doteraz volá. Hej, akože nebolo to zlé, ja to... MVP. Počkaj, ja to chápem, Ty za mladá ešte. že keď sa niekto snaží, ale neviem, nechcem sa asi k tomu úplne vyjadrovať. Bolo to fajn, že ale proste uznávaš ľudí, ktorí sa snažia, že robia aspoň niečo, ale nebolo to dobré. Hej, len snažiť sa je rozdiel. Hej. Asi tak by som to povedal, že keď sa snažím, tak by to malo asi aj nejako vyzerať, že hej, že ja neviem, zase nechcem nikoho demotivovať, teraz vieš, že veľa ľudí sú takých, že chce niečo svoje začať, ale že nemá to sebavedomie, neviem čo, dobre rob, ale akože aby to malo nejakú hlavu a petu, že sa na to spätne pozrieš a povieš si, že dobre, vieš, lebo napríklad Čavo mi povie, že a ako tam chceš hudbu do toho podcastu? Vieš, a ja, že bracho, mne to je jedno, že proste... že daj tam Lady Gaga Poker Face, alebo niečo také, vieš, ale nepravím mu, že daj tam proste do takého pozadia niečo nerušivé, niečo proste, aby... Dobre, že ja tam niečo dám. Kámo, to je, keby si pustil Európu 2 do pozadia a proste mňa tam ani nepočuť. Rádio zapnuté celý čas mali. Ako keď máš zapnuté rádio a ideš popri Trenčine a sa ti prelaďuje, vieš, že nejaké iné rádio. Čo máš proti Trenčínu? Nič, ale tam sa mi to furt deje. Hej, že idem a furt to dobré rádio mi tam proste vstupuje. No, že ide hudba, ale počuješ tam niekoho ešte rozprávať, vieš, tak to je presne ten podcast. Tak si hovorím, že bolo by to fajn, keby si aspoň myslel na to, že to má mať nejakú tú hodnotu, kvalitu na konci toho celého, no. No ale potom také jedno video, tých dávaš fakt, že dosť a na tie videá sú kvalitné, vieš, vyzerajú fakt super a ty si to robíš celé sám teda. A tie titulky bola aká odpoveď? Robíš si to sám, či nie? A robím si to sám, aj titulky. No to trvá dlho a preto sa pýtam, že potom koľko ti trvá robiť jedno video, lebo ale naspamäť, čo povieš. To je... A že čo? Že koľko ti trvá jedno video urobiť, vieš? Kámo, to fúha, nebaví ma to. Tá postprodukcia ma absolútne nebaví a preto mám teraz akože jednou chalana z Česka, pozdravím Štefan. On mi akože pomáha s takými vecami, že keď robím nejaké videjko, kde sa mi fakt nechce editovať, tak mu pošlem ako zábery, on mi to vie dať do nejakej podoby, že to je fajn. Ale on tiež používa tie automaticky generované titulky a ja som strašne proti tomu, lebo to vidíš. Áno, to proste vidíš. A ťa to extrémne vytača podľa mňa, keď pozeráš. Hlavne už to má každý. Má to každý, ono to tam tak pekne skáče, hej, krásna animácia, ale napríklad vadí mi na tom to, že niečo dopovieš a napríklad poviem, že niečo dopoviem A, ako teraz, a to A tam už ako keby svieti predtým, ak to ešte poviem, čiže je to také, že ako dá sa to nejako nastaviť, ale viem presne, čo myslíš. No musíš sa s tým ešte pohrať, načasovať to ako keby. Hej, ja to tam akože, keď som to teraz začal robiť, ale tiež sa s tým vždycky proste ešte vyhrám potom, lebo... A čo vie, aj tak nerobím videa dlhšie ako minútu 30 a minútu 30 natitulkovať pre mňa znamená 15 minút, vieš. A hlavne všetko si pamätáš, hlavne čo si už hovoril. Áno, že prepisujem, kokoze. Ale mne sa páči Oliver Oswald, no začal dať do storička, on sa naraz storičku a tam je tie titulky rovno. Každú storičku Oliver Oswald. Aha, on dáva titulky aj na story? On dáva presne tú aplikáciu, dá to storku a dá to na storku. Ale je to, ako pozor, to je smart krok, lebo to je akože, je to taký... Ale je to také chytlavé, že proste keď sú tam aj tie titulky, tak to skôr pozrieš. Určite. Ja som to pochopil, že ja som hneď video robil, že s titulkami, jedno som nedal bez tituliek, lebo to je proste... No a jak tie nápady, takže z komentáru, to som sa dozvedel, a to druhé? A sám tak počas života, vieš, že nájdeme nejaký zaujímavý článok, alebo ja neviem, proste idem autom a napadne mi niečo, alebo sa o niečom bavíme, to je úplne, že takto prirodzene. Akože, ale máš pravidelný content, že proste máš? Teraz, akože hej, a teraz mám také obdobie, že
ty kokos, fakt som hodil teraz Ja to extrémne posadlo teraz, také... vieš, trep. Nie, že sa mi nechce teraz, ale ja som úplne teraz taký, že nechcem proste A už idú tvoriť. Vianoce, Nejde mi to, proste. hej. A viem, že presne, že ide obdobie, kedy nebudem tvoriť. Vrátil som sa teraz do dovolenky, doháňal som spolupráce, kokotiny, vieš, robota, neviem čo, a teraz to všetko bum, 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 a už mi neostáva energia a kreativita na to ešte vymýšľať svoje videá, vieš, že to je na tom najhoršie. A ty patríš medzi influencerov, ktorí sú ochotní za nejakú čiastku peňazí spraviť, že úplne hociaký content na storičko. To je Teraz, otázka, to není odpoveď. Áno, teraz by som ti povedal, že mám kamelky cigarety, hej? A ty, aký Čo máš? Kamelky cigarety. Či nechceš ty Napríklad napadli kamelky, ale Dávaj. chápeš, prosím, OK, alebo kamelky, no. hociaká značka cigariet. Ale kamelky si nejsú až tak zle. Kamelky sú dobre. Kamelky sú dobre. Na Dobre, kamelky takže som spravil vlastne je to reklama nakoniec aj tak. odpoveď, dostali sme odpoveď. Nie, cigy by som nepadol. Pažický, že on to robí pre peniaze, že baví ho to, ale proste, že na nič sa nehrá. Vieš, to baví, tak prečo, že on by to... nájde spôsob aj zarobíš v tom, čo je logické. Stop. Zaujímajú ťa zábery, ako je napríklad tento. Jedných chalani, čo sledujem, oni sa volá, že na doraz. A oni idú teraz spraviť takú halus, že skladá Feliciu, oni sú z Košíc. A na tej felde idú, Áno, že? na Felicii, ktorú si prerábajú a idú do Ruska do minus 70 stupňov s autom s Feliciou. Potom sa bude dať follow na naše Hero. Je tu teda ďalší bod nášho podcastu. Je to jednoduchá hra A proste. tam máš ale otázky aj na seba, takže iba tu sa dobre. OK, je to jednoduchá hra. Buď piješ ty alebo my. No vlastne iba povieme ti otázku napríklad teraz, že ako sa máš, nechceš odpovedať, hej? Takže piješ. Ale nebude to takáto otázka ľahká, hej? Bude to niečo iné. Nechápem. No, fakt, Máme na teba pripravené. Ale ne, my sme podľa mňa mali vymysleť niečo viac. Ja mám pripravené aj Hej. takto veci. Takže... Čiže To bolo... pre hostia toto sú na vás Áno, to otázky? sú na nás. A môžeš vymyslieť aj niečo svoje, kľudne. Dáme ti teraz 3 mená. A ty budeš musieť zoradiť podľa toho, koho máš najradšej a koho máš najmenej rád. Taká jednoduchá, začneme tak jednoduchšie, hej? No, OK. takže máme tu myself, OK. potom tu máme, jak sa volá? Tak ešte by bolo meno, dobre. Toťka, Míša Toťka. Myself, Totka? Toťka. Totka. Ináč ono to je, ty si hovoril cez kuťku, ale ne kutka. Vieš, Áno, Kutka. To volá inak. Takže títo dvaja a Jovinečko. to si teraz vymyslel, Nie, hej? Nie, máme Myself to tam tu, nebol, fakt máme. Myself tam nebol. Sam, ale tak prečítaj tí, ktorí tam sú. Tí, Ja som, no to je jedno, není taký. není taký. Takže Myself. Myself, Miško Totka Áno. a Jovinečko. Áno. Akože na základe toho, že ako ich mám rád. Áno. Od najhoršieho úplne. Family friendly podcast. Hej, no. Tak na prvé miesto dám, asi to zoradím, že Mišo Totka, Myself a Jovinečko. A to z jedného jednoduchého dôvodu a to, že som to zoradil podľa toho, koľko času trávim s tým človekom a ako dobre ho poznám. Ale nepovedal by som, že to je úplne podľa toho, že nechcem upravovať teraz otázku, ale chápeš, chcem tým iba povedať, že to neznamená teraz, že ja neviem, že Myself má menej rád ako Mišo Totku. Hej, Jak za starých čias. ale chápeš, že proste Áno, máme áno. spolu nejaký projekt, bla, bavíme sa, áno. čiže je to také, že asi tak ja neviem. Tak na rozbeh dobre si odpovedal. Reálne som sa Hej, nesmial hej. moc na tej odpovede, ale na tom, že sme ti dali zajebaný pohár. ale to je od toho, čo je vnútri. To je od toho, čo sme to Neboj preli. sa, fakt, je to To je od čisté. čoho? Od toho, čo je vnútri. Ne. Že od sama Pažického sme nagrcal do toho pohára. Z druhej strany toto, stále je to čisté. Tak tu je to, teda tak, Tak, tuto tak. asi. Hej, tuto hej. asi. Ale všetkých by som dal na jednu úroveň, ináč kebyže Ja, ich tak nemusím chcem, akože zdávať. Iba, že máme to. Dobre, takže nemusíš piť teraz. Teraz nemusím. Tak teraz sa pýtaš ty na Aha, nás. teraz sa Ale idem. môžeš aj vymyslieť svoje. Čo ťa zaujíma reálne? Dobre, OK, Jak tak sa ale na to spolu- potrebujem trošku času, tak zatiaľ vám dám takú, ktorá je tu Dobre. napísané, hej. Samo, s koľkatými babami si už bol? To je, ja som tam videl ten... To píše, Jackie reálne. to to Jackie. píše taký čau. On že- Hej, On hrá strašne ho to zaujíma. Hrá proti tebe, fakt. Ja neviem reálne. Fakt, že už som to prestal rátať po 20. Neviem, Takže 20 plus. 20 plus? To píše som hovoriť, ja frajerku. No máš. Ale nie, akože... Mohol si sa napiť, akože ešte. Odpraviť. Ešte si sa tam si zabudol. Ale no, tak neviem, po 20 neviem. Počo to bude moja mama vidieť, kurva. Zavolaj jej kľudne, že teraz si volá. Chalani, vy by ste si mali upratať nejaké veci ešte predtým ako... My sme povedať, zabudli že hlavne na vieš, tento pohár. Ale dobre, no. Tak ideme teraz my na teba. Odpovedal si, dobre. Chceš to odpovedať, lebo mohol by si lepšie, ja ti môžem pošepkať. Fakt? No jasné. Dobre, tak poviem ešte túto a potom dáš tú Dobre. tvoju ty sám, že
robíš veľa spoluprác, ktorú spoluprácu si zobral, aj keď si vedel, že to není až tak úplne, že... A musíš povedať názov. Možno, že to až tak nefunguje, jak si čakal. A názov tej firmy musíš povedať. Názov firmy, do ktorej, že s ktorou by si už nikdy nešiel do spolupráce. S ktorou by som už nikdy nešiel do Alebo že spolupráce. ktorá bola fakt taká, že taká na piču. Ty kokos. Akože teraz bez srandy ja asi takú nemám. Že ja nikdy som sa nepovedal po spolupráci, že ježiš, že toto bolo. Že to bolo fakt zle? Alebo pred spoluprácou, to by si nikdy nepovedal, že... Že ale dobre, že to je taká blbostička, že... Ja aj tak to hej. No. Písal mi nejaký čavo z Košic, že má firmu na čistenie topánok, že či mu to nepropagujem. A že kámo, máš pocit, že si chcem ísť do Košic dať vyčistiť topánky? Že... Áno? Tak vidíš. Zobral som to, zobral Si mali som s vlakom tam. Akože, že mám spolupráce, ktoré možno na prvý pohľad sú také presne, že to ľudí evokuje, že ježiš, dobre, to si spravil za peniaze. Nehovorím, že nie. Ale viem, že to vie naopak niekomu pomôcť. Že napríklad, ja neviem, teraz som mal spoluprácu s firmárňou, hej, že firmáreň otvára pre študentov živnosť za 1 euro, čo mňa sa absolútne netýka, ale viem, že keď to dám von, tak to možno A niekoho... živnosť není zadarmo? Není založenie živnosti, nemáš Fakt? zadarmo. Ja mám živnosť, neviem, či to niečo stálo. Daňový podvodník, čo? No, Čo, malo by možno to, nemám živnosť. malo by to, založenie Teraz by zistím, malo. že nemám živnosť. No, tak to je 150 eur alebo 200 to stojí, tuším, alebo tak. To vážne? No mne sa vidí, že tak, nie? Á, menej. Menej? Tak ja si to možno pletiem asi s SROčkou. že si tak nejak... Máš SROčku? Mám, no. 2. Lebo coura. Ja- Máš odpromovať ešte svoje veci. Coura. Áno, jednu mám s kamošom v rámci jedného projektu, čo sme zakladali a ešte jedno svoje akože samozvané. Nice, Takže super. to... Alkohol killer. Wow, Počúvaj, ty si fanúšik. Ideme ako kamoši. si šplovo teraz. No, možno. Odjete na kávu spolu za ruky. Áno, ale nemám takú spoluprácu. Akože, že rád by som vám povedal, Okay, že, dobre. že sa stal nejaký prepal, že to bolo úplne na hovno, alebo že som zobral veľa peňazí, ale stálo to za hovno, ale nestalo sa to ešte zatiaľ. Takže... OK, poďme na vás. Máme tu otázku na oboch z vás, tak sa skúste dohodnúť možno na odpovedi. Máme tu, že to už som videl niekde tento trend, že fuck, marry and kill. Fuck and marry and kill. Poznáte to, nie? No, poznám. A máme tu 3 mená, je tu Dominika Bánska, Slatina a nejaká Bejba. Bejbu poznáme, Bejbu sme tu mali na podcaste. OK. Dominika Slanská reálne neviem, kto je. Dominika Bánska. To je jeho kamarátka, podľa mňa. Stále Zase? On reálne prekopíroval to, čo sme mali na minulom podcaste. Dominika Bánska je Dominika 23, alebo 23 Dominika, alebo niečo také. Ježiš, ja som minule nevedel, kto to je, lebo som nepoznal priezvisko. Sexy, veľmi sexy. No, tak tá bude kill. Double kill. Slatina Mary. Akože... Ježiš, ja to dám... No. Ja nemôžem povedať vo zvedosti k mojej frajerke, Máš pravdu. čo ty budeš určite poznať, nemôžem rozprávať, že nejaká žena je viac ako moja frajerka. Tak povedz iba, kto Ale môžem kill. povedať, že je kamarátka Bejba, keď to hodnotím z kamarátskeho hľadiska, to je Bejba a Fuck. ostatné nepoznám. Tak z kamarátskeho hľadiska, fuck. Tak fuck je Fuck Dominika. Mary, Bejba a kill Slatina? No, Prečo Slatinu? Prečo? Vysvetli nám toto. Ale tak Mary nemôžem, však som heterák, takže proste, ale kill by som nekill, lebo však sa žena je úplne po piči, reálne, máme spolu pesničku. Aj to nevieš? OK, neviem. No. Ale ja si to všetko nazistujem, všetko napočúvam. Takže som vlastne nepovedal, pijem prvý, lebo kill som nedal nikoho, kill nedal Kill nikoho. si nedal. proste. Napísa. Aspoň niekto tu bude piť. Mhm. To si sa riadne napil, počúvaj. Mňam, nevyploj, to je tam dobré. Kámo, reálne. Dáš mi vodu, prosím? Je to fakt také zlé. No ja som to ešte, že... Ne, to je tvoja. Tak som zachránil. Možno to budeš potrebovať. Nemôžeš to vyplúvať. Ja som čakal, že... No, hej. Jaký gok si dal, Ja som veľký. chcel proste, že vypijem to celé. No som pochopil, že asi ne, no. A to čo ste tam dali za sračky, prosím? Akože je to. Reálne to není... Je to organické. Je to dobrý ostok, hej? Fuj, do piče, neviem, či môžeme pokračovať. Môžeme pokračovať. Samom, proste musíš nám odpovedať aspoň na jednu otázku, ty kokos. A Čakaj na všetky. akože neodpovedz na jednu otázku. Fakt ťa uznávam, ale odpovedz dám už aspoň raz. Tak ja sa spýtam otázku, že sa pýtame tu každého, ale spýtame No, sa aj daj. teba. Pýtame Daj. sa to aj pani Váčkovej, všetky. Ešte raz? A vlastne ide o otázku, koľko si mal báv v posteli ty? Brácho, tak teraz si vravil, že to chápeš, Ale ja som Že- musel odpovedať, že z úcty k mojej priateľke A povedal, že 20 plus. sa napijem. Ja,
A vedel som. A nemá to rád. Nechce to To si čakal? No je. A podľa mňa to je dobré, ja si to dám. Ty kokos. Pozrite, aby ste verili, že mne to chutí. Máš tam vodu, máš tam sol. Pozrite sa, mne to reálne chutí. Trošku vody je v tej soli. Tam je. Trošku vody, no. Môžeš to reálne chutí. Ty kokos. Mám to fakt nechutí? Tebe kuruješ, však to je... Fuj. Pozrite sa. To je čistá sol. Nechci sa Koľko napiť si radšej tam normálnej roztop? vody, Koľko si tam tam máš roztop? normálnu vodu. Presne. Ja to vydržím. Veľa soli. Ja sa pripravím na zápas, prosím ťa, že to je taká slaná No, voda. reálne to je fakt dobré. Samo, prestaň. Mám mi to teraz som to napil. Dobre, máš ešte ty pre nás nejakú vymyslenú otázku, ktorú nám chceš za toto pomsti sa nám kľudne, pomsti sa nám nemusíš ani, či to vymyslí. Ja sa kľudne napijem Ja znova. to dogracám za chvíľku fakt z toho. Tej soli sme prehnali tentokrát, fakt. Aj keď som v mori, tak pijem more. Ja skončím na nemocnici dneska. Čúrate v sprche? Čo? Hej, Či čúrate v sprche? hej. Aj si ho neme. Áno. Teraz čo? Ďakujem, že akože ešte čo? Ešte za vysralovaním povedz. Ďakujem, že si úprimný. Aj si honíme. Akože dúfam, že nie spolu. Čiže na to si sa nepýtal. To ide ruka v ruke už tým cikaním. Ja vždy, keď sa nevycika, tak si aspoň raz vyhoním. Vieš. Máme správny čas, aby sme to ukončili. Na piči podcast. So Samo samozvaným. Samo, jak hodnotíš? Ďakujem. Samo, jak hodnotíš tento podcast ešte povedz? Ďakujem. Ako? Jak hodnotíš podcast? Páčil sa ti tu? Akože bez srandy to bol asi že taký najpríjemnejší podcast, v akom som bol. Fakt? Aha. Asi hej. Ale asi preto, že... Že sme neboli vôbec pripravení. Nie, že to bolo celé také prirodzené a že aj cením to akože nejakú prípravu, že si vedel akože veľa vecí, vieš, že Ja, takto si mal dobré otázky, vieš, že proste si sa tak skolaborovali a dokopy to bolo akože celkom príjemné, vieš, že dobrý relax pre mňa. Ja som sa s vami Až na tú pokýcal. vodu. Že určite, akože už teraz A nie na piču, a nie na piču. ale Ja si ešte dám. chcel som povedať, že určite sa s vami ešte raz niekedy chcem vidieť, že pokecajme a takto, lebo keď ste z popiči chalani. Ďakujem, aj ty si Ďakujeme. super, Dobrý podcast. Super. Si naša inšpirácia. Dobre. A teraz na kávu.